Zdravím vás. Dnes začíname nový porast. Hneď po priasfaltovej ceste. A dnes sa budeme držiavať tu trošku vyššie, lebo dneska vozia drevo, tak aby sme si nezavádzali navzájom. No ja to hneď idem sprátať, stlačiť. Zo strechy. Všetko sa polámalo, prešiel som ju traktorom. Toto je ochranné sklíčko, ale chvála Bohu, je celá. Takže zachránilo mi to kameru. Kameru muselo prejsť koleso, lebo tento držiak s magnetom je úplne zohnutý. Možno zachránil aj ten držiak tú kameru. Mám trošku modrý oteň na zadnom displeji, že aj ten asi utrpel škodu, ale hlavná vec, že predok je v poriadku. Ešte nohy plus jeden dub, ktorý sa vyrúbal, lebo by ho aj tak dolámalo. Dneska len tak pomenej kusov, lebo sklad mám v podstate hneď na ceste, takže nemá zmysel viazať veľa. Sklad mám 200 metrov, ja by som vyšiel na cestu. Toto ročné leto bolo extrémne suché. No, už v podstate končí, máme koniec augusta. A u nás takto vyschynajú stromy. Toto sú hraby. Hraby, buchy takisto vyzerajú ako už na jeseň. A ešte jasene dosť ksnú. Terén je čistý tankodrom. Same trčiace skaly veľké. To je iba pomalá jazda. Suchár. Kratší, možno akurát vyjde 12. Na druhej strane za traktorom máme ešte jeden dub, taký suchší ako tento.
nejaké jamy to hádžem popri ceste. Mám už za sebou do 5-6 kusov. Mám čo robiť, ale do štvorák dám len 2 alebo 3 kusy tieto. A možno tak poslednú radu štvorák. Zvyknem robiť osmičku a jednu štvorku odrežem, lebo tie konce do vlákniny len sú vhodné. Je samá dubina. Mám len jedného kúpa z rána. Možno teraz niečo na poslednú fúru bude bukové, lebo mali sme v jame jedného hrubého buka, tak uvidím, čo bude pripravené. Hneď do lesa, predo mnou je obrovská jama, to cítim ako na Skokanskom mostíku. Švagor je až úplne dolu a na zemi je ten búk a jeden dub, keď dobre vidím. Som iba na vršku jamy, ale včera bola búrka, tak nejdem radšej nižšie, to mi stačí. Tak nakoniec zase bombónik. Joj. Tam dolu je ešte jeden dub, taký košák, tak aj to chcem zobrať. Trošku na vyjakovania ešte na cestu, ale dobré kúsky. Tento dub má 3 nohy, ale zapli sme ho zatiaľ za tento javor, lebo tu by sa nám to lomilo veľmi na tých dvoch. Trošku ho vyrovnať po javor a potom by už mal ísť, a keď nepôjde, dáme nohy dolu, a lebo je to obluda košata.
to ešte potiahnem. Nerobím si veľké nádeje, lebo má to neskutočnú váhu s tými tromi nohami. Ale zatiaľ to ide. Mu dochádza sila. Tak to už stojí na rovine. Keď to ide, tak nestojíme. Mal ma kto kamerovať, keď som ich ťahal, švagor išiel po auto. Takže išli trošku ťažko na cestu, kým som ich vyrovnal. Tak pomeriam ich a napíšem to do videa.